drahí diváci. Vítam vás na našej internetovej stránke podpovrchom.sk, kde sa venujeme štúdium biblických proroctiev, ale aj mnohým ďalším témam. Dnes nebudeme spolu v tomto bonusovom videu študovať zjavenie Jána, aj keď sa ho mierne dotkneme, ale budeme študovať tému, ktorá sa nazýva vychvátenie. Viacerí nám píšete a vo svojich listoch sa nás pýtate práve na túto tému, tému vyvrcholenia, premenenia alebo vychvátenia. A tak sme sa rozhodli, že by sme o tom natočili video, keďže je to taká žiadaná téma. A zároveň vám odpovedali aj na otázku, prečo sme sa aj doteraz nevenovali. A odpoveď spočíva v tom, že túto otázku nepovažujeme za otázku spasenia. Aj keď v rozdielných cirkvách na ňu je rozdielný pohľad, a dnes si ho trošku načrtneme, ten biblický, predsa či už niekto verí v tú alebo v onú verziu, neveríme, že by to malo nejaký rapídny dopad na jeho spasenie, či na jeho vzťah k Ježišovi Kristovi. A tak pozrime sa teraz spoločne na to, čo to vlastne je to vychvátenie, alebo vytrhnutie, či podľa niektorých premenenie. Zrejme nie každému z vás je jasné, čo to vlastne to vychvátenie je. Keď otvoríme Písmo sväté, tak Ježiš počas svojej pozemskej služby, je to napríklad zaznamenané u Jána v 14. kapitole v 3. verši, zasľúbil, že odíde, ale vráti sa späť pre svojich učeníkov, alebo respektíve pre Božiu cirkev, ktorú tí učeníci zastupujú. No a práve vychvátenie je okamih, kedy toto zasľúbenie sa naplní. Rovnako skoro všetky kresťanské cirkvy veria, že počas tohto vychvátenia prichádza k naplneniu zasľúbení, ktoré čítame v prvom liste Korinťanom alebo Tesaloničanom, kde apoštol Pavol vraví, že živí budú premenení a dostanú oslávené tela a zase tí, ktorí boli mŕtvi, budú vzkriesení k životu večnému. No a toto premenenie nastane práve pri vychvátení. V čom ale spočíva háčik alebo rozdiel? Výklady sú dva, kedy táto chvíľa má prísť. Podľa letnično-charizmatických hnutí sa to odohrá pred veľkým súžením alebo prenasledovaním, ktoré bude pred Ježišovým príchodom. No a podľa niektorých protestantských cirkví alebo väčšiny protestantských cirkví to nastane až pri druhom Ježišovom príchode, teda po veľkom súžení. Keď sa pozrieme do histórie, tak zistujeme, že myšlienka, že vychvátenie nastane pred veľkým súžením, ktoré bude v závere ľudských dejín, sa objavuje na konci 18. storočia a samotná táto myšlienka vychvátenia je prepracovaná v 19. storočí nášho letopočtu. Mnohí autori a teológovia, ktorí sa tejto myšlienke venujú, sa odvolávajú aj na cirkevných otcov prvých storočí. Ale keď sa pozrieme podrobne do historických záznamov, tak zisťujeme, že áno, cirkevní otcovia sa venovali otázke veľkého súženia, taktiež hovorili aj o neočakávanosti a náhlosti Ježišovho príchodu, ale nikde nenachádzame zmienku, že by verili, že pred tým veľkým súžením bude Božia cirkev premenená, vychvátená a tak bude ochránená od veľkého súženia, ktoré príde, alebo od vyliatia tých čiaž Božieho hnevu v 16. kapitole zjavenia Jána. Pozrime sa teda spoločne, čo na to hovorí Písmo sväté. Ako odrazový mostík si zoberieme Matúšovo evanjelium 24. kapitolu. Pretože tento text, či už kresťania, ktorí vyšli z reformácie, alebo charizmaticko-letničné hnutia, považujú za základný pilier v otázke vychvátenia alebo premenenia, kedy to má nastať a kedy to má prísť. Lenže my sa na tieto verše pozrieme z pohľadu tých súvislostí, v akých boli povedané, alebo z pohľadu kontextu celej 24. kapitoly. Tak vás pozývam k čítaniu tohto textu. Potom vyšiel Ježíš z chrámu a šiel. A pristúpili jeho učeníci, aby mu ukázali stavby chrámu. Ale Ježíš odpovedal a riekol im, či nevidíte všetko toto? Amen vám hovorím, že tu nebude ponechaný kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. A keď sedel na Olivovom vrchu, pristúpili k nemu učeníci osobitne a riekli, povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta? Pri čítaní 24. kapitoly musíme brať do úvahy prvé tri verše, ktoré nám hovoria súvislosti, ako vlastne táto kapitola vznikla. Ježíš sa nachádza s učeníkmi v chráme. Učeníci mu ukazujú túto nádhernú monumentálnu stavbu. A Ježíš im vraví, no ale viete, tu nezostane kameň na kameni.
Viete si predstaviť, čo to pre nich ako Židov, ktorí sú hrdí na svoj chrám a ten chrám je pýcha ich národa, čo to pre nich muselo znamenať? My čítame, že keď išli s Ježišom na Olivovú vrchu, zrejme celý čas o tom premýšľali, tak sa ho pýtajú a my z toho vidíme, ako pochopili to, čo im Ježiš povedal. Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta. Učeníci, teda zničenie Jeruzalemského chrámu, si spojili s príchodom Ježiša Krista a koncom sveta. Pre nich bolo doslova nepochopiteľné, ako by mohlo prísť k zničeniu chrámu a Kristus by neprišiel a neprišlo by k zničeniu sveta. No nie, to je všetko, musí byť jedna tá istá udalosť. A teraz Ježiš s nimi začína hrať takú zvláštnu hru. On im nevysvetľuje, no viete, moji drahí, ale vy ste to nepochopili. Chrám bude zničený, potom príde skonanie sveta pri mojom druhom príchode. On im to nevysvetľuje, lebo vie, oni by to neboli zniesli. Tá hrdosť na svoj národ, na tento chrám je tak silná, že im bráni poznať pravdu znovu o trošku viac. A tak Ježiš s nimi hrá túto hru. A v celej tej 24. kapitole im odpovedá na obe časti tejto otázky. Na jednej strane im vraví znamenia, ktoré predpovedajú alebo ukazujú, kedy príde k zničeniu Jeruzalema. A zase v niektorých ďalších častiach 24. kapitoly im hovorí o znameniach jeho druhého príchodu. Ale pozor, len o týchto dvoch druhoch okamihov historických, len k ním sa vzťahuje všetko to, čo my čítame v 24. kapitole. Ježiš v 4. a 5. verši varuje svojich učeníkov pred príchodom falošných učiteľov. Ak sa pozrieme do histórie, tak skutočne zisťujeme, že po Ježišovom na nebo vstúpení a potom ako apoštoli sa rozídu do sveta a začínajú hlásať evanjelium, prichádzajú rôzne bludy pomaličky do cirkvi. Ale apoštoli žijú a tak sa vedeli voči týmto veciam brániť. Apoštol Pavol tomu venuje podstatnú časť vo svojich listoch. Teda 4. a 5. verš sa historicky skutočne naplnil pred zničením Jeruzalema. Ďalej Ježiš od 6. po 8. verš hovorí o tom, že ľudia budú počuť zvesti o vojnách a bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. Opäť, ak sa pozrieme do histórie, zistíme, že tieto chýry neputovali po zemi. Ľudia nepočúvali o zemetraseniach, taktiež o žiadnych epidémiách. Sen tam je pravda, že bol nejaký hladomor, ale nebolo to nejaká ústredná správa v tejto dobe. A následne 8. verš nám dokonca vraví, a to všetko je počiatkom predpôrodných bolestí sveta. Preto posolstvo od 6. po 8. verš sa zase sťahuje na čo? No na udalosti Ježišovho druhého príchodu. Keď si teda všímate, Ježiš tam strieda odpovede. Raz odpovedá na otázku, čo sú znamenia zničenia Jeruzalema, a potom zase, čo sú znamenia jeho druhého príchodu. No a teraz prichádza text, ktorý je pre nás dôležitý. V 9. verši Ježiš vraví: Vtedy vás vydajú v súženie a budú vás zabíjať a budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. My sme si na začiatku povedali, že s otázkou vychvátenia sa viaže ten problém, že charizmaticko-letničné hnutia veria, že vychvátenie bude pred prenasledovaním, pred nejakým veľkým súžením, ktoré v závere má prísť. A zase protestantské cirkvi vravia nie, to bude až po tom veľkom súžení. No a teraz Ježiš nám vraví, že predsa nejaké prenasledovanie bude. Tak jedna skupina vraví, áno, to je to prenasledovanie, ktoré má prísť počas toho veľkého súženia. A zase tá druhá skupina vraví, nie, toto je prenasledovanie, o ktorom je reč v tom prvom storočí nášho letopočtu. V závere dejín už kresťanská cirkev prenasledovaná nebude, tá už bude vytrhnutá k Pánu Bohu do nebies a tam bude chránená. No, pozrime sa pozorne na kontext. Ježiš opäť vraví, vtedy vás vydajú v súženie a budú vás zabíjať. A budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. Pozrime sa teda do prvého storočia, či sa v ňom tento verš skutočne naplnil. Zo začiatku Rímska ríša tolerovala kresťanstvo, pretože židovstvo bolo všeobecne príjmané a bolo to tolerované náboženstvo. No a kresťanov považovali za židovskú sektu a tak si to spájali jedno s druhým a vraveli, no tak židov tolerujeme, toto je nejaká židovská sekta, no tak to je jedno a to isté, rešpektujeme aj ich.
Až neskôr si začali uvedomovať, že medzi kresťanmi a židmi sú veľké, dokonca aj až priepasné teologické rozdiely a začali vnímať kresťanov ako nejaké nové náboženstvo, ktoré zo židovského vyšlo, ale si tvorí teraz nejaký svoj vlastný teologický aj kultúrny balíček. Prichádza rok 64 nášho letopočtu, kedy cisár Nero podpálil Rím, pretože chcel na troskách starého vybudovať nový. Všetkých 14 blokov pomaly lahlo popolom, len nejaké 4 bloky mesta sa zachránili. A tak pred nevôľou občanov sa chcel zachrániť tým, že to všetko zhodil na kresťanov. A tak kresťania začali byť prenasledovaní. Boli hádzaní do arén divokým zvieratám, boli napichovaní na koli, či dokonca zaživa podpalovaní. Ale toto sa dialo výlučne v Ríme a v jeho okolí. Nebolo to globálne prenasledovanie kresťanov. Potom prichádza 70. rok, kedy je Jeruzalém zničený, no a následne prichádza na trón v roku 81 až do roku 94 cisár Domitián, ktorý robí ešte krutejšie prenasledovanie proti kresťanom ako cisár Nero. Lenže medzi Nerovým panovaním a panovaním Domitiánovým bol pokoj. Kresťania v čase zničenia Jeruzalema Rímskou ríšou globálne prenasledovaní neboli. Teda 9. verš sa nenaplnil v čase zničenia Jeruzalema. Keď si dokonca všímate, a na to netreba ani hlboké historické znalosti, Ježiš vraví, budete nenávidení od všetkých národov pre moje meno. Ak by sme to slovíčko od všetkých národov stiahli len na Rímsku ríšu, tak skutočne v čase zničenia Jeruzalema Rímska ríša, občania Rímskej ríše, nemali v nenávisti kresťanskú cirkev. A tak, keďže 24. kapitola vraví len o znameniach, vzťahujúcich sa alebo na zničenie Jeruzalema, alebo na Kristov druhý príchod, tak prenasledovanie kresťanov prichádza kedy? No prichádza v závere ľudských dejín. Ja viem, že učenie o vychvátení je veľmi príjemné a veľmi dobre sa počúva. Ja ako kazateľ sa reálne stretávam s ľuďmi, ktorí majú strach. Majú strach pred fyzickou bolesťou, majú strach pred psychickým nátlakom a premýšľajú o udalostiach poslednej doby. A verte mi, nebolo by nič krajšie, keby som im zo svojho svedomia mohol povedať, ničoho sa nemusíte báť, žiadne prenasledovanie nebude. Pán Boh vás pred prenasledovaním vytrhne, vychváti a vy budete bezpeční v nebesiach, zatiaľ čo tu na zemi bude obrovské veľké súženie. Ale ja keď otváram Písmo sväté, tak ja v ňom nikde nenachádzam zasľúbenie, že Pán Boh nás pred každým prenasledovaním či nešťastím v živote zázračne ochráni. Naopak, ja nachádzam zasľúbenia, že Pán Boh nás v každom utrpení a v každom súžení neopustí a bude vedľa nás. V tomto spočíva rozdiel medzi kresťanom a ateistom. Nie v tom, že zrazu príde evanjelium prosperity a ja vďaka viere sa chopím všetkých zasľúbení a budem zdravý a nebudem chudobný a nebudem mať o ničom nedostatku. Keď sa napríklad pozrieme do Jánovho evanjelia, kde je zaznamenaná Ježišova veľkňazská modlitba, kde Ježiš sa modlí za svojich učeníkov, ktorí predstavujú novozákonnú cirkev, tak Ježiš vraví, neprosím, že by si ich vzal zo sveta, ale že by si ich zachoval od zlého. Ježiš sa nemodlil za svojich učeníkov, aby ich Otec nebeský zázračne ochránil, vytrhol, vychvátil pred nejakým veľkým prenasledovaním, nie, ale aby ich uchoval, aby zachoval ich vieru. Keď si všimnete slova, ktoré Ježiš vraví Petrovi, diabol si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu, ale ja som sa modlil za teba. A prečo sa Ježiš modlil? Aby nezašla tvoja viera. Ježiš sa nemodlil, Oče nebeský, nedaj ich diablovi do ruky. Nie. Ježiš sa modlil, keď budú v diablových rukách, nech ich viera nezájde. A toto potrebujeme pochopiť, že prenasledovanie, ktoré v histórii príde, ono tu reálne bude. A my teraz v čase, pokiaľ prežívame pokoj, minimálne v našich európskych krajinách, sa môžeme na to duchovne pripraviť. Môžeme sa priblížiť k Bohu ešte viac, pretože v opačnom prípade ono to príde, my budeme prekvapení a nepomôže nám fráza, no my sme očakávali, že Pane Bože, Ty nás vychvátiš. A Pán Boh povie, no ale veď ja som Ti zaslúbil, že bude prenasledovanie a pôjde Ti o život. Tak čo sa teraz čuduješ? Dokonca keď sa pozrieme ďalej, Ježiš pokračuje v Matúšovom evanjeliu v 24. kapitole a hovorí o veľkom súžení. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz.
ani už nikdy viac nebude. A keby neboli skrátené tie dni, nebolo by zachránené niektoré telo, ale pre vyvolených budú skrátené tie dni. V týchto slovách samotný Ježiš povedal, že keď príde to veľké súženie, tak bude skrátené. A kvôli čomu? Aby niekto ešte mohol byť zachránený. No ale kto bude zachránený? No bezbožných bude Pán Boh zachraňovať. No jasné, že je tu reč o Božom ľude. Teda počas veľkého súženia Boží ľud bude prežívať utrpenie, ale aby nebol úplne vyhladený z povrchu zemského, Pán Boh tie dni veľkého súženia skráti. Ježiš ďalej pokračuje a od 23. po 24. verš nás vystríha. A vystríha nás pred tým, aby sme neverili zvesti, tu je Kristus, tam sa Kristus zjavil, pretože potom vraví, že jeho príchod bude ako keď vychádza blesk od východu a ukazuje sa až na západ. Tak bude aj príchod Syna človeka. Ježiš nám teda vraví, že pri jeho príchode, ako budeme o chvíľu čítať, prebehne vychvátenie, ale jeho príchod nebude tajomnou udalosťou. Nebude to niečo, čo sa dozvie len skupinka VIP vyvolených. Bude to niečo, čo bude ako blesk, čiže niečo náhle, neočakávané, ale zároveň niečo majestátne a niečo viditeľné. A tak Ježiš ďalej pokračuje ďalšími udalosťami, ktoré oznamujú jeho druhý príchod, 29. 30. verš. A potom prichádza 31., ktorý sa nás opäť týka vzhľadom na tú tému vychvátenia, ktorú dnes máme. Kde Ježiš hovorí, ako bude prebiehať záchrana jeho ľudu v tejto poslednej dobe. A pošle svojich anielov s trúbou veľkého zvuku. A zhromaždia jeho vyvolených od štyroch vetrov, od jedných končín nebies až po ich druhé končiny. Čo nám teda vraví 31. verš? Že zhromažďovanie Božieho ľudu bude celosvetovou udalosťou, ktorá sa odohrá pri Ježišovom druhom príchode. A Ježiš príde kedy? Po veľkom súžení, o ktorom sme čítali v predchádzajúcich veršoch. Teda chronológia 24. kapitoly nás nepustí. My v nej nikde nenachádzame myšlienku, že by malo prísť k vychváteniu, potom k veľkému súženiu a potom by mal prísť Kristus. Nie, tá myšlienka je tam jednoznačná. Prichádza veľké súženie, prenasledovanie ľudu Božieho, potom prichádza Kristus a pri tom, ako Kristus prichádza, idú anieli, ktorí zhromažďujú jeho ľud zo všetkých končín zeme. Potom Ježiš pokračuje v 32. verši podobenstvom o fíku a hovorí: A od fíka sa naučte podobenstvu. Keď už zmekne jeho letorast a vyženie lístie, viete, že je už blízko leto. Ježiš tu hovorí, že tak ako ľudia po vychádzajúcom lísti na fikových konárikoch mohli spozorovať, že sa blíži leto, rovnako kresťania pri naplnení týchto udalostí, o ktorých on hovorí, môžu spoznať, že sa blíži jeho druhý príchod. Ježiš našu pozornosť obracia na znamenia, aby sme ich študovali a dávali pozor na ich naplnenie. Pretože podľa 36. verša o tom dni a o tej hodine, kedy príde, nevie nikto, ani nebeský anieli, iba Otec, ktorý je v nebesiach. A tak Ježiš opäť začína hovoriť o znameniach a od 37. po 42. verš hovorí jeden z kľúčových textov 24. kapitoly. My by sme mohli povedať, že je to jeden z tých najkľúčovejších textov, na ktorých je založená práve myšlienka tajného vychvátenia. Pozrime sa teda na spomínaný text. A ako za dní Noého, tak bude aj za príchodu Syna človeka. Lebo ako v tých dňoch pred potopou jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a nezvedeli, až prišla potopa a všetkých zachvátila, tak bude aj za príchodu Syna človeka. Vtedy budú dvaja na poli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú mlieť vo mlyne. Jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Teda bdejte, lebo neviete, v ktorú hodinu a v ktorý deň príde váš Pán. Vždy, keď čítame a študujeme biblický text, jedna z prvých vecí, ktoré musíme urobiť, je pozrieť sa. Nepovedal už Pán Boh výklad? Ak povedal, ten výklad je pre nás smerodajný. My sa môžeme prikláňať k ďalším, môžeme ako na kostru k nemu nabalovať ešte ďalšie výklady, ale nesmú byť v rozpore s tým, ktorý už písme povedaný je. A Ježiš v 42. verši hovorí, čo chcel povedať. Teda bdejte, lebo neviete, v ktorú hodinu a v ktorý deň príde váš Pán.
To chcel Ježiš v prvom rade povedať podobenstvom o Noého dobe. Keď Ježiš hovorí od 37. po 39. verš o Noého situácii, tak sa snaží zvýrazniť to, že ľudia tej doby venovali veľkú pozornosť jedeniu, pitiu, vydávaniu sa alebo ženbe a nevšimli si, že prišiel súd. No a teraz to isté sa snaží ukázať, že bude aj v závere ľudských dejín, keď vraví, vtedy budú dvaja na poli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný, dve budú mlieť vo mline, jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Ježiš chce povedať, že opäť v závere ľudských dejín bude pokračovať aj tá bežná ľudská činnosť. Ľudia budú chodiť na pole, ľudia budú chodiť do mlynov, čiže ten normálny život funguje. To, že bude vláda Antikrista, neznamená, že sa nebude vyrábať, predávať a kupovať. Ale zároveň Ježiš vraví, že ľudia nespozorujú, že prichádza súd. A keď si všimnete ďalšie časti písma svätého, tí, čo nás sledujete dlhšie pri štúdiu zjavenia Jána, tak Ježiš vraví, že pre svet príde ako zlodej v noci. A teda hlavné posolstvo, ktoré je od 37. po 41. verš, ktoré sa týka Noého doby, nie je v tom, že vychvátenie bude niečo tajomné pred veľkým súžením, ale že to bude niečo náhle a sprevádzané Božím súdom. To sa snažil Ježiš zdôrazniť. Preto nemali by sme z toho textu vyťahovať niečo, čo Ježiš nechcel povedať. A to, čo chcel, tak to nám nakoniec vysvetľuje on sám. Dobre, pozrieme sa teraz spoločne, ako túto tému chápal napríklad apoštol Pavol. Otvorme si prvý list apoštola Pavla Korinťanom, 15. kapitolu, kde budeme čítať od 20. po 24. verš. No ale Kristus vstal z mŕtvych prvotina tých, ktorí zosnuli. Lebo pretože skrze človeka smrť, skrze človeka i z mŕtvych vstanie mŕtvych. Lebo ako v Adamovi všetci zomierajú, zrovna tak i v Kristovi všetci budú oživení. Ale jeden každý vo svojom vlastnom poriadku. Prvotina Kristus, potom tí, ktorí sú Kristovi za jeho príchodu. Potom koniec, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo a každú vrchnosť a moc. Apoštol Pavol nám v tomto texte hovorí o poradí vzkriesenia. Najprv začína myšlienkou, že vďaka Ježišovej smrti a zmŕtvychvstaniu aj my môžeme zmŕtvychvstať. A potom hovorí, v akom poradí. Praví, najprv musí vstať Kristus ako prvotina, teda ten základ, vďaka ktorému môžu nasledovať ďalšie vzkriesenia. Potom tí, ktorí sú Kristovi za jeho príchodu, teda tí, ktorí sa živí dočkali, čoho? Jeho druhého príchodu. Ale vieme, že ten príde až po veľkom súžení. Potom koniec, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo a každú vrchnosť a moc. Teda keď apoštol Pavol hovorí o vychvátení, premenení alebo na nebo vzatí, tak vraví, potom už nebude žiadna vláda Antikrista. Už nebude žiadne veľké súženie, ako to vykladajú charizmaticko-letničné hnutia. Vraví, potom príde koniec, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo, každú vrchnosť a moc. Inými slovami, apoštol Pavol vraví, Kristus bol vzkriesený, vďaka tomu môžu byť premenení aj tí, ktorí sa živí, dočkajú jeho druhého príchodu a potom príde definitívny koniec. Apoštol Pavol tam už nevidí žiadnu vládu temnoty. Ak sa pozrieme do zjavenia Jána a do jeho chronológie, zistíme, že apoštolovi Jánovi to bolo zjavené rovnako. Všimnite si len pozorne, ako nasledujú jednotlivé kapitoly. 15. kapitola končí zmienkou o tom, že v nebesiach zastala služba v nebeskom chráme, teda je koniec milosti. Prichádza 16. kapitola, ktorá hovorí o veľkom súžení, o tom, ako sedem čiaž Božieho hnevu padá na zem. Na konci 16. kapitoly je zmienka o Babylone. 17. kapitola nám vysvetľuje, čo ten Babylon, kto, čo je to zač. 18. kapitola nám zase vraví, ako ten Babylon padne. Potom prichádza 19. kapitola, tá nám vraví o slávnom druhom príchode Ježiša Krista a končí tým, že keď Kristus príde, tak na zemi bude už len smrť. Všetci ľudia zomrú. Prichádza 20. kapitola, ktorá vraví o druhom vzkriesení, kedy budú vzkriesení už aj bezbožní po 1000 ročnom miléniu. V nebesia, vlastne na zemi zasadne súd, otvoria sa knihy a príde k zničeniu bezbožných, diabla, a píše, že do ohnivého jazera bolo uvrhnuté aj peklo, aj samotná smrť.
A čo vravel apoštol Pavol? Potom koniec, keď oddá kráľovstvo Bohu a Otcovi, keď zruší každé kniežatstvo a každú vrchnosť a moc. Apoštol Pavol týmito výrazmi opisuje to, čo opisoval Ján v 20. kapitole. On opisuje Boží súd a zase Pavol vraví o tom, že Bohu bude oddané kráľovstvo. Píše o tom, ako budú zrušené kniežatstva, vrchnosti a moc. A zase Ján hovorí o tom, ako bude odsúdený diabol, démoni, bezbožný, ale rovnako smrť aj peklo. Hovoria o jednom a o tom istom. A keď si teda všímate pozorne, Matúš 24. kapitola, prvý list apoštola Pavla Korintianom 15. kapitola, zjavenie Jána od 16. po 20. kapitolu, pravia jasne, chronológia je nastavená tak, že prichádza prenasledovanie, po prenasledovaní prichádza Kristus a počas príchodu Krista nastáva vytrhnutie, vychvátenie alebo premenenie. Na záver by som chcel prečítať jeden verš, ktorý sa nachádza na začiatku zjavenia Jána. Je to verš, ktorý pán Ježiš hovorí zboru do Filadelfie. Nájdeme ho v 3. kapitole 10. verši. Pretože si ostríhal slovo mojej trpezlivosti, i ja budem teba ostríhať a vytrhnem ťa z hodiny pokušenia, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na zemi. Pri akomkoľvek výklade my nesmieme zabudnúť na to, že tieto slová boli prvom rade povedané kresťanom vo Filadelfii. My nemáme žiaden historický záznam, že počas prenasledovania, ktoré tam mali a trápení, ktoré im robili Židia v synagógach či občania mesta, Pán Boh ich chránil tým, že ich jednoducho vytrhol, vychvátil ich do nebies. Nie. Pán Boh ich ochránil tým, že ich upevnil vo viere. Pán Ježiš nám v tomto verši nezasľubuje to, že keď prídu ťažkosti, tak nás jednoducho z nich vytrhne, ale v tom, že nás v nich upevní, dodá nám viery a dodá nám nádeje, aby sme cez to všetko zrakom upretým vpred mohli prekročiť. Drahí priatelia, dostali sme sa k záveru dnešného videa o vychvátení. Chcem vám zdôrazniť to, čo sme si povedali na začiatku. Táto téma nie je otázkou nášho spasenia. Či už zastávame jeden alebo druhý pohľad. Tak či tak je pre nás v otázke spasenia dôležité budovať správny vzťah s Ježišom Kristom. Ale predsa je dobré poznať tú chronológiu posledných udalostí, aby sme neboli prekvapení a aby vďaka tomu prekvapeniu naopak sme nepadli aj vo viere. Preto ak máte otázky k tejto nevyčerpanej téme, budeme veľmi radi, ak nám napíšete. My sa vám pokúsime na tieto otázky čo najlepšie odpovedať a tešíme sa na vás opäť pri ďalšom videu. Dovidenia.